Sladký deň vám želám. Dnes sa budeme venovať na Slovensku populárnym ochuteným cukrom. Na začiatku si pocestujeme. Máme tu trstinový cukor s pravou vanilkou z Madagaskaru. Potom tu máme škoricový cukor so škoricou z Indonézie. Potom tu máme trstinový cukor z citronovej kôry z Talianska. A ďalšie máme tu trstinový cukor s rumovou arómou. A posledný je trstinový cukor s karamelom. Mojím dnešným tipom sú jedlé kvety obalené v cukre. Väčšina z vás pozná jedlé kvety, ktoré sú obalené v cukre, ale prečo nepoužiť ochutený a tak pridať kvetu ešte výraznejšiu chuť. My dnes použijeme jedlé ruže a ukážeme si ako na to. Otrhneme si lupeň, zoberieme štetec a potrieme bielkom celý lupeň, aby sa cukor nalepil všade. Ja som toto použila na tieto rúže, trstinový cukor s citronovou kôrou z Talianska a neuveríte, ako dobre to tu vonia. Takto, takéto krásne lúpenie necháte usušiť a použijete na svoje dezerty. Želám vám kreatívne pečenie.